Adragate.com, your vacation specialist in Croatia. Zdravím vás, ja som Katarína z Adriagate.com. Rada by som vám predstavila malebné stredomorské domčeky, ležiace na svahoch Makarskej riviéry, konkrétne v dedinke Igrane. Sú pravým drahokamom dalmátskeho turizmu s veľkou umeleckou hodnotou, ktorú im dala pani Vedrana vdýchnutím nového života starým vyhodeným veciam. Okrem pani majiteľky vás privítajú aj jej domáci miláčikovia, ktorých je tu hneď niekoľko. Čupko! Čupko! Poď sem! Tento kamenný dom pozostáva z dvoch samostatných apartmánov, z ktorých každý je pre maximálny počet osôb 5. V dome je okrem týchto dvoch apartmánov ešte jeden apartmán, v ktorom býva majiteľka pani Vedrana Perič spolu so svojimi domácimi miláčikmi, 8 mačkami a 2 psami. Takže ak plánujete dovolenku so svojimi zvieratkami, na tomto mieste budete srdečne vítaní. Rovnako ako ostatné dva domy pani Vedrany, aj tento dom skrýva množstvo jedinečných detailov. Na prvom poschodí sa nachádza apartmán A2, ktorý má obývaciu izbu, kde sú 2 gauče, jeden slúži aj ako prídavné lôžko. V apartmáne je ďalej kuchyňa, ktorá je spojená s obývačkou, a kúpeľňa so sociálnym zariadením. Pani majiteľka Vedrana Perič domácu atmosféru umocňuje tým, že svojim hosťom pripravuje svoje domáce špeciality, ako sú figy v čokoláde, olivový olej, vynikajúcu kávu. Čo dávate do kávy, pani majiteľka? Namiesto cukra dávam melasu. Počuli ste? Namiesto cukra dávam melasu, preto je taká výborná. Súčasťou apartmánu sú 2 oddelené spálne, v jednej je manželská posteľ a v druhej sú 2 oddelené lôžka. Obidva apartmány majú jednu veľkú spoločnú terasu, ktorá poskytuje neopísateľný pohľad na samotnú dedinku a otvorené more. Adragate.com, your vacation specialist in Croatia. Igrane, dedinka na Makarskej riviére.
Rad starých kamenných domov, ktoré sa tiahnu strmým svahom až k samému moru a dlhej kamienkovo-piesočnatej pláži. Pre všetkých, ktorí nevedia, prvé zmienky o dedinke Igrane siahajú do 15. storočia. Bola to malá dedina rybárov a farmárov, z ktorej sa postupne stala zaujímavá turistická oblasť, označovaná ako klenot zahalený do kamennej čipky. Ak chcete dovolenkovať aktívne, očakáva vás bohatá ponuka športových aktivít ako napríklad škola potápania, vodné športy, turistika v pohorí Biokovo. Ak sa rozhodnete navštíviť okolité ostrovy Brač a Hvar, môžete si vybrať zo širokej ponuky jednodňových výletov. Adragate.com, your vacation specialist in Croatia.